Ahoj, firma Giants Fishing vám ponúka niekoľko druhov vážiacich a prechovávacích rybárskych sakov. A dnes by som vám chcel predstaviť dva z nich a sú to saky Giants Fishing Gaube Floating White Sling a buď klasický Gaube v zelenom prevedení alebo Gaube Camo maskačovom prevedení. Vyberieme si jeden z nich, ja zvolím ten Gaube, lebo za mňa je trošku krajší kamuflážový a jak môžete vidieť, sú v peknom sympatickom obale, ktorý trošku zabráni pretekaniu a hlavne zápachu, keď sa vraciate z rýb a smrdí to za ulovkami, lebo stále nachytáte veľké klacky. No a potom, ako si rozpestrieme tento obrovský sak, tak sa nám naskytne pohľad na jeho veľké sieťované boky, celý sieťovaný spodok vlastne na odtekanie vody. Sak je dostatočne široký, aby tam mal pohodlie aj ten najväčší úlovok, takzvaný osobák. No a tu v strede nájdeme také predeľovacie tyče, ktoré spôsobia to, že sa vám ten sak nebude spájať, hej, čiže tá ryba bude kvázi v takom širokom tuneli. On vám tie tyčky zabránia k tomu, aby sa nejak spájal a tým pádom ryba bola nejak okolo toho obťahnutá, aj keď osobne si myslím, že tej rybe to robí dobre. Vpredu nájdete pekné logo Giants Fishing, kvalitné úchopy vlastne na prenašanie úlovkov, na ktorých máte dva krúžky na zavesenie na váhu. Mal som v tom už aj ryby okolo 22 kg a úplne bez problémov to zvládol tento sak, čiže kľudne môžete do ňoho dávať aj väčšie úlovky. Nesmieme zabudnúť na 4 veľké plaváky po stranách, ktoré váš sak pekne udržia hore na hladine. Na boku nájdete šnúrku s plavákom a tentokrát miesto karabíny tu je taký zapichovací kolík, čiže ste pri brehu, lano je dosť dlhé, zapichnete to do zemi alebo niekde inde a pekne si dáte rybu na čas nezbytný počas prípravy na fotenie. Zipsy máte pekne po celom obvode, čiže keď si prídete s rybou ku vode, viete si to pekne otvoriť a váš úlovok pustiť. Druhý sak, vlastne klasický Gaube, je to isté, len je v peknom zelenom prevedení. To je všetko k našim sakom Gaube. Majte sa krásne, nech sa vám darí niekedy na budúce. Ahoj!